Dobrý deň. V tejto lekcii budeme pokračovať a preberieme si príkazy vstupu a výstupu. Takže výpis bude príkazy vstupu a výstupu. Teraz využijeme to, čo už poznáme, príkaz vstupu read key, ktorý čaká na stlačenie klávesy. Vyskúšame si tu vytvoriť premenu C, ktorú načítame zo vstupu. In parse znamená, že má vlastne vybrať z reťazca, ktorý zadáme z klávesnice. Má vybrať číslo a uložiť do premenej C. No. Takže takto by to asi nejak vyzeralo. No a teraz skúsime tú premenu aspoň vypísať. Dáme konzole WriteLine. Vypíšeme premenu C. Spustíme program týmto tlačítkom alebo klávesové F5. Dáme hodnotu 56. Vypísal hodnotu 56. A obmeny by boli, že keby to bol iný údajový typ, tak tu by bolo float, alebo double, char. K tomuto príkazu on vracia string. Tu vidíte, keď sa premiestním na ten príkaz, tu máže string, vracia teda string, z ktorého vybere vlastne integer. Teda predpokladá, že zadáte nejaké celé číslo. Skúsime si niečo vypočítať. Vytvoríme tu premenu D, ktorej priradíme takto 10 násobok do vstupu. Takže keď spustíme program, zadáme 45, program to vynásobil 10, mi vypísal 450. Dobre, vyskúšajte si tie príkazy vstupu a výstupu. Teraz zopakujem príkaz výstupu, konzole WriteLine. Dávajte pozor na malé veľké písmená. To read key slúži len na to, aby ste stlačili klávesu, ale nezobrazí ju a konzole readline príkaz vstupu, ktorý vracia nejaký reťazec znakov. Dobre, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Prajem pekný deň.